Karol, ako sa táto skladba volala? Tak to napsal náš saxofonista Stanislav Kalous pro bubeníka Jaroslava Ružičku a jmenuje se to Žentour. To má niečo spoločné so ženením? Alebo... S mlínem. Aha. Viete, mňa ako napadlo v tomto prostredí, že by sa tá skladba mohla aj volať poetickejšie. Noc v spacom vagóne. Citlivé muzikantské ucho. Ďakujem. Tak ani v tomto treťom kole nemôže chýbať porota, ktorá bude hodnotiť divácké kolo vtipov. Dovoľte, aby som vám ju predstavil. Sú to Alojz Zachar, strojmajster, vedúci brigády socialistickej práce, ktorá už získala zlatý odznak. Prosím. Karol Karaba, predseda závodného výboru ROH. A Mikuláš Berec, strojmajster. Takže porotu by sme mali, ktorá bude hodnotiť, ale my si ju predsa len vyskúšame, či má naozaj zmysel pre humor a či je správne delegovaná. My vám budeme rozprávať vtipy, každý z mojich hostí vám povie jeden vtip, ja vás budem pozorovať, či sa správne bavíte a či máte ten správny zmysel pre humor. Prosím. Pacientka u lekára. Pán doktor, mám sa aj vyzliesť? Prosím vás pekne, nie. Videl som vás na kúpalisku a to mi stačilo. Mamička, predstav si, ten náš súdruh učiteľ vôbec nikdy nevidel korytnačku. A to ako nevidel? To ako myslíš? No predstav si, ja som mu nakreslil a on sa ma opýtal, že čo to má byť. Tatínku, prosím tě, mají švestky nožičky? To víš, synáčku, že nemají. Tak jsem asi snědl pavouka. Děda stojí před hospodou, kde se to strašně pere. Najednou vyletí po hlavě chlap, zvedne se šup v oknem zpátky, prásk vyletí znova. Tak se to opakovalo několikrát a děda to nevydrží a říká: Ty troubo, tak co tam pořád lezeš? Já musím, já jsem hospodský. Takže na záver tretieho kola navrhujem, aby sme si zahrali takú pesničku, ale aby to porota nemala naozaj také ľahké, teraz vyskúšame ju ináč. Každý z vás nám povie svoj obľúbený vtip, aby ste to skúsili, ako je to tu na javisku rozprávať tie vtipy. Prosím. No prosím, môžete začať. Cestujú dvaja muži vo vlaku. Jeden si tak podriemkáva a druhý má vnúka na kolenách. Pozerajú von oknom, pozerajú, naraz vnúk hovorí dedovi: Dedo, aj my tak poletíme? Ten si driemoc sa prebudí, hovorí: ani vy nemáte cestovného lístku? Príslušník verejnej bezpečnosti zastavuje motorové vozidlo. Dobrý deň, súdruh vodič, cestná kontrola, prosím si váš vodický preukaz. Otvorí sa okienko, vystrčí sa vodičová hlava. Vodický preukaz? A čo si vy myslíte, že ich mám 10? Však včera ste mi jeden zobrali. Vo vlaku pred revízorom upalujú traja mládenci, po chodbe prídu na koniec chodby, zabarikadujú sa do umývárky a čakajú, kým vlak zastaví v stanici. Revízor, pravda, za nima čaká pred dvermi, aby ich skontroloval. Chlapci, keď vlak zastavil, súverene vychádzajú von, revízor žiada od nich lístky,
každý listok ukážem ho v naprostom poriadku. Revizor sa čuduje. Prečo pred ním utekali? Pýta sa ich. No a tí traja mu hovoria, my sme utekali len preto, aby ten štvrtý, čo bol na druhom konci, mohol kľudne vystúpiť. Takže ja si myslím, že porota je naozaj spôsobila hodnotiť. A teraz tá sľúbená pesnička. Hanka, čo to bude? Než jsme sem přijeli na natáčení tohohle pořadu, tak nám telefonoval režisér Karol Strážnický a chtěl nějakou úplnou novinku, tedy úplně novou písničku, tak jsme ji přivezli, natočili jsme ji teprve před několika dny pro Československý rozhlas a jmenuje se Opona.